Horúce letné počasie už čoskoro nahradí chladnejšia jeseň. Ovocný sad sme vymenili za vinice a posedenie pri bazéne nahradili príjemným teplom kachľovej pece. To, ako si letnú idylku ešte aspoň na chvíľu navodiť, vám prezradíme v dnešnom dieli domáceho pomocníka. Okrem toho sú pre vás pripravené aj ďalšie zaujímavé témy. Tu je ich ponuka. Domáci pomocník vás dnes zoberie do Vinice, kde je aktuálna oberačka. S odborníkom z Pálenice vám poradíme, ako správne založiť kvas v domácich podmienkach. A napokon sa spoločne pozrieme na výhody kachľovej pece. Ani dnes nebude chýbať tip domáceho pomocníka. Vo Viniciach práve teraz začína obdobie, kedy budú všetci pestovatelia hrozna odmenení za svoju celoročnú starostlivosť. Vychutnajte si prvú tohtoročnú oberačku spoločne s nami. Zber hrozna, oberačka je jednou z najdôležitejších prác vo vinohrade. Je výsledkom celoročnej námahy vinohradníka a preto sa jej venuje náležitá pozornosť. Chcete vedieť, ako prebieha táto tradičná udalosť a ktoré aktivity sú s ňou spojené? Vinohradník pred oberačkou pripraví sudy, bečky, putne a všetko potrebné náradie. Oberači záhradnými nožnicami alebo nožom strihajú zrelé strapce a vkladajú ich do prepraviek. Hrozno sa oberá zrelé. Po zbere práca s hroznom rozhodne nekončí. Začína sa druhá etapa a to je jeho spracovanie. Dozreté strapce hrozna sa vsypú do mlynčeka, ktorým sa naoberaná úroda pomelie. Prakticky mlynček na hrozno nepúči zrnka bobuľ, čím sa zachová chuť hroznovej šťavy a nie sú v nej nepríjemné pachute z rozdrvených hroznových kôstok. Odtiaľ získanú hmotu presypeme do lisu, ktorý je vhodný na lisovanie hrozna, aby sme získali plnohodnotnú sladkú šťavu. Po vylisovaní hrozna vlastným tlakom dostaneme samotok alebo pri pomalom lisovaní lisovaný mušt. Kým sa hotové víno dostane na náš stôl, musí prejsť kvasením a kvalitnou starostlivosťou, aby bolo nápojom s veľkým významom a kvalitou. Po vylisovaní sa mušt dá do kvasných nádob, kde cukry kvasia a menia na alkohol a oxid uhličitý za súčasného vzniku tepla. Po búrlivom kvasení a predkvasení muštu vzniká mladé víno. Nasleduje práca s muštom, ktorej výsledkom je kvalitný burčiak. Zavedenie nových technológií vo vinárstve umožnilo lepšie riadiť všetky štádia výroby vína. Výrazne skratilo jej čas a tým znížilo náklady. Nakoľko je vinobranie a príprava sladkého burčiaku práve aktuálnou témou, v predajni Slovakia Trend Export Import vám s výberom vhodných potrieb na túto činnosť radi a ochotne poradia. Výroba ovocných destilátov na Slovensku má svoju dlhú tradíciu. Nevyhnutným predpokladom pre získanie kvalitného destilátu je nielen správny technologický postup, ktorý vám zabezpečí iba pestovateľská pálenica, ale taktiež použitie vhodných nádob. To, ako správne založiť kvas v domácich podmienkach, nám prezradí odborník z Pálenice. A aké nádoby sú na to vhodné, nám už poradia odborníci z predajne Slovakia Trend Export Import. Základom všetkého, a teda kvalitného destilátu, je hlavne zrelé ovocie. Podotýkam zrelé, lebo tam od toho závisí chuťové látky, aké sú, že keď ešte nie je zrelé, obsah kyselín, obsah cukru, takže to všetko, že bolo v pohode, musí byť dozreté ovocie a nesmie byť poškodené, nesmie byť splestivené alebo nahnilé. Takže najprv máme všetko treba prebrať a vyslovene dať iba do súdka čisté ovocie. A predtým, než dávame do súdka alebo do nejakej nádoby kvasnej ovocie, musíme tento ošetriť. Predtým, než ho naplníme, tú nádobu alebo súdok vydezinfikujeme, v podstate vyumývame. Môže byť, stačí v domácich podmienkach aj s obyčajnou kryštalickou sodou, ktorú kúpime v drogerii. Vyumýva sa, vyplachne, môžeme potom ovocie, závisí aký druh, nasypať priamo, respektíve. Keď sú tu bežné, čo v našich krajoch, čo sa nachádzajú v našich záhradách, tak hrušky, jablka najprv pomelieme a tak tam dáme, že bol prístup kvasinkám ku tomu cukru, ktorý sa nachádza ako v tom ovoci. A plníme nádobu tak maximálne 80%, do výšky 80%, aby ostal voľný priestor, lebo pri kvasení sa zvyšuje trošku teplota a sa nadvihuje kvas, aby nám nezalepilo
kvasnú zátku. Podotýkam, že kvasenie prebieha bez prístupu vzduchu. Bez prístupu vzduchu. Na to sa používa kvasná zátka. Do vrchnaka urobíme otvor presný, tesne, aby bolo na tú kvasnú zátku. Zalejeme s vodou. A potom tu nám pri kvasení uniká CO2, vznikajúci oxid uhličitý a prebubláva pekne. Vidíme, ako nám kvasí. Keď prestane kvasiť, neznamená, že už je celkom ukončené to. Keď intenzívne kvasí, je prvé štádium, kde veľmi buble, vyvíja sa veľa CO2, no postupom času prestane, aj keď prestane bublať, ešte dokváša. Závisí všetko od teploty, kde je umiestnená tá kvasná nádoba. Či máme niekde v pivnici, v garáži, aká je tam teplota, vonku aj niekto máva. Nie je dobre, keď na priamom slnku kvalitnejšie destiláty sa získavajú pri nižších teplotách, takých 10 až 15 stupňov. Na 20 stupňov už je rýchlejšie kvasenie a tiež vznikajú niektoré látky, ktoré by nemuseli byť až vhodné pri už tom výslednom destiláte. Skončené je, vrajím, že príklad, ak bereme, že slivky 8 týždňov by vám pokvasilo, môžeme v priebehu toho, zo začiatku, keď premiešame kvas a maximálne, neviem, také 2 dni. Jeden deň, dvakrát, druhý deň dvakrát a už potom nerobíme s tým nič. Že netreba miešať, lebo stále, keď otvárate, dostanete vzduch a môže dojsť k zoctovateniu. Nakoniec, keď už vidíme, že postalo vrejme nejaký 2 týždne, že týždeň, 2 týždne sa nedeje, nebuble nič, môžeme urobiť ako malý otvor a naberieme iba túto kvas šťavu čistú a zmeriame s cukromerom zbytkový obsah cukru. Zás je to rôzne, u jednotlivých ovociov na nulu nikdy nedojde, ale keď je už také 2%, 3%, 1%, tak už môžeme ako potom odviesť, dohodnúť sa v palenici a odviesť uzavretý k nemu do palenice ako na palenie. Sortiment kvasných nádob je naozaj rozmanitý. Podľa čoho si vhodnú nádobu vybrať, na to nám už zodpovie odborný poradca z predajne Slovakia Trend Export Import. V súčasnosti sa na kvasenie používajú najčastejšie plastové nádoby. Vhodné sú pevné so širokým hrdlom, aby sa hotový kvas dal bez problémov vyliať. Nádoby musia mať vrchnák, ktorým sa dajú dobre uzavrieť. Nikdy sa nesmú použiť plechové sudy. Odporúčame kvasné nádoby dôkladne vyumývať hneď po ich vyprázdnení a prípadne ich vydezinfikovať, najmä ak sme si vedomí, že v nej prebiehalo nesprávne kvasenie. Napríklad sme mali v nich zoctovatený kvas. Po použití dezinfekčného prostriedku je nutné nádobu dôkladne prepláchnuť čistou vodou. Na trhu je dnes dostupná široká paleta druhov plastových nádob. Líšia sa predovšetkým objemom, tvarom a technickými parametrami, s možnosťou využitia aj v chemickom a potravinárskom priemysle. Ich výhodou je vnútorná vrstva potravinárskeho laku, vďaka ktorej spĺňajú požiadavky hygienických noriem a sú určené aj pre styk s potravinami. Plastové súdy sú vhodné k skladovaniu alebo preprave aj kvapalných látok, najčastejšie v chemickom priemysle, potravinárstve alebo v poľnohospodárskom odvetví. V ponuke nájdete tiež súdy určené pre skladovanie vína, muštu alebo ovocných šťav. Kvalitné spracovanie nádob zaručuje neovplyvnenie chutí skladovaného produktu. Tesniace veko zase zaručí vzduchotesné uzatvorenie a pohodlný transport. Letná dovolenková sezóna je definitívne za nami. S prichádzajúcou jeseňou sa stále aktuálnejšou témou stávajú kachle a kachlové pece. Pri výbere kachlovej pece je vhodné začať od informácií a plánovania. Práve preto sa s našou kamerou nachádzame v priestoroch predajne Slovakia Trend Export Import. Jej odborníci z predajne nám poradia, ako si správne vybrať kachlovú pec. Ak nám majú slúžiť kachle, len z času na čas ako dekorácia, postačia kachle s nižším výkonom. Ak však majú krbové kachle slúžiť ako hlavný zdroj vykurovania, zadovážte si kachle, pri ktorých výbere bude najdôležitejším parametrom celkový objem vykurovaného priestoru.
Na trhu je dostatok kachly, ktoré sa vyrábajú zo stavebných materiálov, akými sú železo a liatina. Tieto krby majú zaujímavý dizajn a rozdielujú sa do viacerých skupín podľa tepelného výkonu. Vo všeobecnosti platí, že 1 kW sa rovná 20 metrom kubickým. Pred výberom kachiel je potrebné podpremýšľať nad ďalšou podmienkou. Budú kachle vykurovať iba jednu miestnosť, v ktorej sa nachádzajú, alebo je potrebné vzniknuté teplo rozdeliť do viacerých miestností? Ak áno, ku krbovým kachliam budete musieť doinštalovať aj teplovzdušné rozvody alebo teplovodný výmenník. Ak ešte stále váhate, či si vybrať domov kachľovú pec, nazrite spolu s nami do obývačky u jedného z vás. Moderné krbové kachle z produkcie firmy Slovakia Trend Export Import ponúkajú široký rozsah tepelného výkonu a môžete ich použiť na vykurovanie alebo temperovanie celých rodinných domov, chát, chalúp a napríklad aj zimných záhrad. Sálajúce teplo, pohľad do plápolajúceho ohňa a tichý zvuk praskajúceho dreva. To všetko krbové kachle prinášajú do vášho domova a tak zabezpečia milú a príjemnú atmosféru. Ak aj vám na predajni chýba dostatočná predstavivosť, pozrite si prostredníctvom spokojného zákazníka, ako decentne zapadne kachľová pec aj v modernom interiéri. Príjemné večerné posedenie s atmosférou hrejivého tepla vám táto pec rozhodne zaručí. Pre túto liatinovú pec som sa rozhodla preto, lebo sa mi veľmi páči kombinácia starých prvkov v modernom interiéri. Najviac ju využívam od jesene až do jary. Nezaberá veľa miesta, vytvára príjemnú atmosféru a výborne drží teplo. Kvalitné krbové kachle sa nezaobídu bez príslušenstva pre krby a kachle. V ponuke predajne Slovakia Trend Export Import si môžete vybrať nielen nárade ku krbu, ale aj široký sortiment v segmente dymoviny. Pri výbere príslušenstva pre krby si je dobré dopredu ujasniť, aký je priemer dymovodu, pretože rozmery sú rôzne. Na výber máte naozaj širokú škálu segmentovaných kolien rôzneho priemeru vyrobených z oceľového plechu. Tie sú zvárané v ochrannej atmosfére a chránené špeciálnou žiaruvzdornou silikónovou farbou. Medzi doplnkovým tovarom nájdete aj liatinové rošty do šporákov, krbových kachlí a krbových vložiek, rôznych tvarov a rozmerov. Taktiež komínové dvierka v modernom dizajne vhodné do interiéru alebo komínové ružice, zabezpečujúce celkový estetický dojem z dymovodovej zostavy. Nenahraditeľným pomocníkom sú praktické súpravy krbového náradia na jednoduché čistenie krbových kachlí. Ešte nedávno boli domy s krbmi považované za nedostupný luxus. Tento pohľad však zmenili krbové vložky. Vďaka ním si krby so živým ohňom v byte môže bez nákladných stavebných úprav dopriať naozaj každý. Krbové vložky stačí zabudovať do ľubovoľného priestoru v blízkosti komína, obstavať a zladiť s okolitým interiérom. Tým, čo túžia po krbe, preto ponúkame riešenie v podobe krbových vložiek. Dnes má pre vás domáci pomocník hneď niekoľko tipov. Keďže v ovocných sadoch práve prebieha oberačka neskorých odrôd jablk, dávame vám do pozornosti oberačku na jablká, vďaka ktorej vám neuniknú ani tie najkrajšie a najvyššie položené kúsky ovocia vo vašom sade. Jednoduchým vysunutím sa pre vás oberačka stane pohodlnou aj zo zeme, bez použitia rebríka. Nazberanú úrodu ovocných plodov je treba vhodne uskladniť. V predajni Slovakia Trend Export Import ponúkajú aj v tomto smere šikovnú novinku: stolovateľné a skladovateľné prepravky, ktoré vám slúžia podľa aktuálnej sezóny a potreby. Po zbere vám komfortne uskladnia ovocie. Jednoduchým pootočením o 180 stupňov prepravky do seba dokonale zapadnú a po skončení sezóny vám nezaberajú veľa miesta. A na záver, ako sme sľúbili, tip, ako si predĺžiť idylku letného posadenia na terase. Novinkou na trhu je plynový terasový ohrievač vyrobený z nerezovej ocele. S ním bude pre vás posadenie na terase aj počas chladných jesenných večerov stále príjemným. Je vhodný na užívanie nielen na privátnych terasách, ale aj do rôznych reštaurácií a podnikov s vonkajšou terasou. Vďaka nenáročnému prevedeniu sa hodí do každého exteriéru, nezaberá veľa miesta a má vysokú výhrenosť vonkajších priestorov, a to až 12 kW. A to už bola posledná téma dnešného programu. Pevne veríme, že vám naše rady pomôžu a že sa aj vďaka nim stane pre vás vaša práca oddychom. Užívajte si ešte posledné letné slnko a záhradu. Dovidenia na budúce.